7. mája si Košická futbalová aréna pripravila bohatý športový a kultúrny zážitok. Hlavným bodom podujatia bol futbalový zápas medzi internacionálmi z VZS Košice a Lokomotívy Košice. Aj vždycky to je taká rivalita, staré košické derby, ale samozrejme sme tu kamaráti a prišli sme si zahrať, pobaviť ľudí a sami seba. Zápas starých pánov, veľká úcta, čest, že sme sa s tým stretli, títo chlapci, ktorí sme hrali pred... Už, bože môj, počítať neviem, ale 30 rokov je už tomu. Mesto si tak chcelo pripomenúť 70. výročie založenia futbalového klubu VSS Košice a 20. výročie založenia futbalového klubu Internacionály VSS Košice. Je to z radosti, o radosti a pre tých divákov, ktorí možno ešte si pamätajú tie naše staré časy, keď sme tu hrávali. Pred začiatkom zápasu prevzal primátor mesta Košice Jaroslav Poláček certifikát o tom, že štadión spĺňa požiadavky kategórie 3 a tak sa tu môžu konať zápasy aj pod záštitou UEFA. Všetci sme starí páni a naozaj bolo to úžasné, že niečo také sme mohli zažiť, že sa to zorganizovalo a že sme takto kvázi otvorili nádhernú arénu, ktorá bude slúžiť hráčom aj ľuďom. Príjemnú atmosféru tohto podujatia doplňali hudobné koncerty Petra Stašáka s hostkou Dominikou Klajsovou alebo Team Revival. Adam Fedor, Telke.